Dobrý deň, je tu ďalší diel Motor Kombatu a v ňom naši hrdinovia Škoda Fabia a Kia Rio. Dnes si to rozdajú v teste bezpečnosti. My so Slavom sme odborníci na pasívnu bezpečnosť, to znamená, že okamžite by sme tieto auta vedeli rozflakať na kašu, ale dnes dáme prednosť aktívnej bezpečnosti. Aktívne sme zohnali dve aktívne slečny, tie aktívne prišli, aktívne si sadnú do našich dvoch automobilov a v ktorom sa budú cítiť bezpečnejšie, to vyhrá. bodka. Postavili sme slalomovú dráhu, na ktorej budú vodiči s babami kľučkovať pomedzi ich osobné poklady a nakoniec musia zabrzdiť pred nebezpečne vyzerajúcou stenou. Aby boli dievčatá správne naladené, pustíme im ešte aj zábery z nárazových testov oboch aut. Dievčatá, pôjdeme pomaličky na to. Čaká nás test bezpečnosti so Škodou Fabia, ktorá má síce troška užšie kolesa, pretože máme 14 gumy, takže možno, že vás to bude mierne hádzať, ale určite si s tým poradíme. V základnej výbave nemáme síce hlavové airbagy, ale ja mám prilbu a vy máte jedna druhú, dievčatá, takže môžete sa narážať jedna o druhú. Oproti Kia Rio nám chýba síce 26 koní, ale za to máme veľkú odvahu a určite sa nestratíme v tomto teste. Takže babi, ideme na to? Poďme! Hey, let's go! Čia kabelka? Poď, drž sa! Držíme troška to hojda, ale zvládneme to, parádička. Musíme vyhrať tento test. Babi, dobre sa pozerajte, prichádza crash test. Ide sa posledná prekážka, ktorú určite zvládneme, a to je stena. No Slavo, aký si bol? Nazdar, dokonalý, kamarát. Bol dokonalý? Koľko hviezdiček z 5 by ste dali Slavovi? 4. Babi, len tak málo, pridajte. Tak 3 alebo 4? 4,5. 4,5 Slava a Fabia? 3. 3, takže 3, Fabia, Slavo 4, 4,5. OK, bereme. Idem ťa teraz skúsiť predbehnúť, nielen ja, ale aj Kia Rio, OK? OK. Kia Rio v základe máme 15-palcové kolesá, máme vpredu aj vzadu kotúčové brzdy, máme 86 koní, čiže to silnejšie auto v základe, máme ABS, ESP, to je taká povinná výbava, ale máme aj predné, aj bočné airbagy a navyše v základnej stále výbave, hovorím, je aj asistent rozjazdu do kopca a kontrola v tlaku v pneumatikách, takže malo by ísť o bezpečnejšie auto. Dievčatá, bojíte sa? Ani nie. Lebo ja dosť. Ideme na to, hej? Babi, a teraz sledujte ten náraz. No, tak prichádza priestor, teraz sa úlohy vymenili. Kuriér z teba nebude chlapčianý, taxikár, to je jasné. Ale dievčatá, som zvedavý na vaše hodnotenia teda. Dobre si rozmyslíte, čo ja? 5. Vodič 5? Áno. Áno, môže byť. Viac ako ja, to nie je bohvie čo. A auto? 4. 4, hovoríte, Kia Rio. OK, dal si nejaký nadservis dievčatám? Vieš čo, nie, ale dievčatá si mohli v kľude SMS-kovať, aj sa malovať, pretože naozaj toto je celkom bezpečné auto. Myslím si, že som vyhral. Myslím, že aj ty sa budeš musieť namalovať nejaký si bledučky. Poďme to vyhodnotiť. Máme odjazdené, dievčatá to chvála Bohu prežili, aj my, ale výsledky oficiálnych testov hovoria, že Fabia má hviezdičky 4 a Kia Rio 5. Kto vie, koľko hviezdičiek videli počas jazdy naše milé stopárky, ale my sme sa snažili tak jeden ako aj druhý ísť čo najbezpečnejšie. A teraz sa budete môcť pozrieť na tabuľku po dvoch disciplínach, ktorá jednoznačne dáva tromfidóru k tomuto mužovi, pretože ja prehrávam, ale príde ešte jedna disciplína a v tej si Škoda Fabia určite verí. Sledujte Motor Kombat aj naďalej. Hodnotenie bezpečnosti sme radšej nechali na odborníkov z Euro NCAP. Po nárazových skúškach si Škoda Fabia v roku 2007 odniesla veľmi slušné 4 hviezdičky, no Kia Rio v roku 2011 podľa sprísnenej metodiky plný počet 5 hviezdičiek. Motor Kombat súhlasí s výsledkom 5-4 víťazí Rio.